Začína sa prvé sveté príjmanie. Je to výnimočný okamih a každý detail má svoj význam. Predstavujem venčeky a ozdoby na sviece, ktoré robia deň ešte krajším. Venčeky rôzne veľkosti a štýly. Ozdoby na sviece jemné a elegantné. Okapávače na sviece praktické a bezpečné. Chránia ruku pred horúcim voskom a zároveň doplňajú estetiku slávnostnej sviece. Ozdoby na sviece a venčeky sú väčšinou z polyesterového materiálu plus plastové detaily. Pevné a stabilné. Tieto doplnky patria k sebe a sú súčasťou a témou oslavy, aby výsledok pôsobil jednotne a elegantne. Venčeky, ozdoby, okapávače na sviece nájdete u nás v Levíku alebo online na www.levik.sk. Levík, každý detail rozžiari výnimočný deň.